Po kluboch dôchodcoch Jednota a Združenia kresťanských seniorov sa na svojej výročnej schôdzi stretli aj vyslúžili učitelia. Chrípkou zdecimovaní členovia učiteľského klubu dôchodcov sa zišli v jedálni základnej školy Jozefa Cigera Hronského na svojej výročnej schôdzi. Schôdzu otvorila tajomnička klubu, ktorá dala hneď na začiatku priestor malým školákom, ktorí prišli potešiť oko vyslúžilých pedagógov krátkým programom. Po kultúrnej vložke a schválení programu predniesla predsednička klubu správu o činnosti, kde vyzdvihla najzaujímavejšie podujatia klubu v minulom roku. Veľmi pekná bola beseda so spisovateľkou Zaťovičovou. Potom sme mali veľmi peknú besedu, ktorú pripravila pani učiteľka Páleníková k 200. výročiu narodenia Jozefa Miroslava Hurbana. Sme sa sústredili skôr na divadlo, ktoré nacvičil náš kolega Stanko Zibenštych, a na tom sme boli niektorí aj viackrát. No, zapájame sa do všetkých akcií, ktoré poriada mesto, či sú to výročia, významné výročia, oslobodenia alebo SMP. Boli sme napríklad na Švábe dvakrát. Pedagógovia pokračovali voľbou komisií. Následne pani Tichá predniesla plán práce na rok 2018. V diskusii vystúpilo viacero rečníkov, no so zaujímavým návrhom prišla pani Páleníková. Asi pred 2 rokmi som v období všech svätých počula, ako v rádiu pripomínali pána doktora Vacholda Krupinčana. No a samozrejme, bola som veľmi potešená, pretože som ho osobne poznala. Tohto roku by mal 100 rokov, takže do nášho programu som navrhla, aby sme si pripravili takú spomienku v spolupráci samozrejme aj s múzeom a s celou rodinou Tichých. Keďže sa táto schôdza konala krátko po sviatku svätého Valentína, k dobrej nálade prispel aj pán Zibenštych. Je to vlastne moja vina, že som asi omylom na svätého Valentína dostal správu mobilom. Poslala mi jedna dáma SMS-ku do spálne, že je doma celkom sama a je na tom nevalný. Lávka, že ju veľmi bolí. Včera bola na rande. Maliarovi stála kvôli na studenej verande. V prihovoroch ďalej pokračovali riaditeľ tejto školy a po ňom aj zástupkyňa mesta inžinierka Lukáčová, ktorá počiarkla zlepšujúcu sa koordináciu práce všetkých klubov dôchodcov na území mesta. Mala som takú myšlienku, že treba tieto 3 kluby dať dokopy. A poslednú dobu sa nám to v meste naozaj darí a organizujeme spoločné akcie, pretože ja si myslím, že všetky tieto 3 kluby si majú navzájom čo povedať. A som veľmi rada, že Krupina má takých vitálnych dôchodcov, ako máme možnosť vidieť, že sa zaujímajú ešte o život, že chcú ešte vidieť, chcú ešte vedieť. Ja si čím ďalej, tým viacej uvedomujem, aké je dôležité mať okolo seba ľudí, mať okolo seba rodičov, mať svoju rodinu, stále sa kde vracať. A najväčšiu podporu tejto spoločnosti a nás všetkých potrebujú práve dôchodcovia. Pani Zuzana Tonková potom prečítala návrh uznesenia, ktoré si členovia klubu jednohlasne schválili. Po minúte ticha za členov, ktorí opustili v minulom roku nielen klub, ale aj svojich blízkych, predniesol tradičný prípitok netradične magister Hecl, ktorý okrem iného poprial klubu a jeho členom veľa vydarených podujatí aj v roku 2018.